Prvú tohtoročnú reláciu Energetika začíname pozitívne. Pokiaľ priemerná rodina na západnom Slovensku zaplatila mesačne za elektrínu 30 eur, od 1. januára to bude o 2 eurá menej. No a takýchto zaujímavých informácií sme do ďalších 13 minút dostali viac. Vitajte. Viete, že priemerne veľký dom s najnižšou energetickou náročnosťou dokáže svojmu majiteľovi ročne ušetriť 800 až 1000 eur? Presvedčí vás o tom nasledujúca reportáž. Chladnička alebo práčka v najvyššej triede šetrí desiatky eur ročne za elektrinu. Rodinný dom alebo byt je tiež obrovský spotrebič, podľa energetických nárokov zaradený od A po G. Aby dom s podlahovou plochou 150 štvorcových metrov dostal Ačko, je potrebné, aby jeho celková potreba energie neprekročila 8100 kWh za rok. Aby to bolo v energetickej triede B, nesmie prekročiť 16500 a aby bola v energetickej triede C, nesmie prekročiť 24 750 kWh za rok. Vo finančnom vyjadrení predstavuje energetická trieda A pre tento rodinný dom približne 450 eur, prípadne energetickej triedy B je to približne 860 eur a v prípade energetickej triedy C je to približne 1240 eur. Celkový rozdiel medzi energetickou triedou C a energetickou triedou A teda môže byť okolo 790 eur ročne. Energetická trieda A pre rodinný dom nie je jednoduchá a s ohľadom na vyššie vstupné náklady ani bežná záležitosť. Musí mať výborne zabezpečenú tepelnú ochranu, to znamená stavebné konštrukcie, kde tá hrúbka izolácie je pre túto dobu aspoň 15 cm. Samozrejme so zvyšovaním nárokov a najmä s implementáciou smernice o energetickej náročnosti budov tá hrúbka izolácie bude rásť až možno na tých 25 cm v roku 2020. Odporúčajú sa okná už s trojitým zasklením, prípadne inertným plynom medzi sklami. No a samozrejme v rovnováhe s touto stavebnou časťou musia byť energetické systémy, kde Ačko, trieda A, to znamená energetická spotreba tá najnižšia, sú práve budovy, ktoré využívajú obnoviteľné zdroje energie. V našich konkrétnych podmienkach pre rodinné domy to znamená povedzme kombináciu tepelného čerpadla pre vykurovanie, prípadne pre chladenie, ak tieto domy ho majú, a zároveň solárne kolektory, ktoré môžu zabezpečovať prípravu teplej vody. Inými slovami povedané, môžete mať sebelepšie stavebne urobený rodinný dom, ale nikdy nebude mať Ačko, ak bude mať na zdrojovej časti povedzme kotol na plyn, pretože ten už sa neráta medzi obnoviteľné zdroje energie. Pri hodnotení rodinného domu podľa tried sa vychádza z minimálnych požiadaviek na energetickú hospodárnosť. Rozhodujúcim porovnávacím kritériom je skutočná spotreba energie na vykurovanie. V triede B sa pohybuje v rozpätí 43 až 86 kWh na meter štvorcový za rok. Pre bežný bytový dom je to ešte prísnejšie. Tým, že je to prepočítavané na metre štvorcové za rok, ide o väčšiu podlahovú plochu, tak táto požiadavka je prísnejšia z hľadiska potreby energie a je to hodnota 28 až 53 kWh na meter štvorcový za rok. Priemerná domácnosť na Slovensku spotrebuje približne 60 % energií na vykurovanie, prevažne uhlím a zemným plynom. Tomu treba zamedziť. Akčný plán Dánska vychádza z toho, že v roku 2050 nebude jediný zdroj energie na fosílne palivo v Dánsku. V roku 2020 by mala byť už nová výstavba v štandarde s takmer nulovou potrebou energie. To znamená, že budovy budú potrebovať tak málo energie, alebo si ju budú zabezpečovať sami, budú mať inštalované technické zariadenia alebo obnoviteľné zdroje priamo na budove alebo v tesnej blízkosti budovy, že budú pokrývať tú potrebu energie na svoju prevádzku priamo z nich, alebo dokonca budú produkovať aj do verejných sietí ten prebytok energie, ktoré vyprodukujú. Webová stránka Ministerstva dopravy Bývaj úsporne prináša na túto tému množstvo informácií. Napríklad od samotnej stavby a od klimatických podmienok záleží, či sa náš dom bude správať ako deravý ementál alebo ako nízkoenergetický spotrebič. A podľa nás to závisí aj od toho, či prestaneme behať polonahý po prekúrenom byte. Každý špás ale čo si stojí.
Na zvýšenie energetickej hospodárnosti prispieva štát, ale väčšina z nás sa musí spoľahnúť na stavebné sporenie, hypotekárny či komerčný úver. Štát motivuje znižovanie energetickej náročnosti nielen cez Fond rozvoja bývania. Ministerstvo financií v lani podporilo stavebné sporenie formou štátnej prémie sumou 39 miliónov eur. S rovnakým objemom peňazí počíta aj v tomto roku. Je len na nás, či štátnu pomoc využijeme iba pri zateplení, alebo sa pustíme do celkovej obnovy. Všetko závisí od hĺbky peňaženky. Každý vlastník vie, čo si môže dovoliť. Určite je optimálne ísť do tzv. A certifikátu, čo je najvyššia forma obnovy, ale to závisí samozrejme o hrúbke izolácii, o celkovej výmene okien, o zateplení všetkého, odkiaľ môže energia unikať. Tam, kde sa s využitím stavebného sporenia pustili do celkovej obnovy, platia za teplo až o 60% menej. V bytovkách, ktoré iba zateplili fasádu, šetria zhruba 30%. No a dvojnásobok znamená aj kratšiu a rýchlejšiu návratnosť investície. Ak sa rozhodneme dostať obytný dom do energetickej triedy B či dokonca A, investícia výrazne narastie. Prvá stavebná sporiteľňa motivuje svojich klientov takým spôsobom, že čím vyšší je úver, tým má klient nižšiu úrokovú sadzbu. A čím vyšší úver má, tým dokáže tú budovu, dom alebo bytovku zatepliť takým spôsobom, že energetické úniky sú minimálne. Majitelia bytov, ktorí pri celkovej obnove bytových domov využili stavebné sporenie, sa v podstate nezadlžia. Už v prvom roku po obnove vedia vykryť splátky úveru na obnovu z úspor na teple a energiách. Ich náklady sa nezvyšujú. Niekde úspory dokonca prevyšujú splátky úveru. Vlastne tí klienti neplatia viac, platia rovnako, do 10 rokov je návratnosť a ušetria energie 50 až 60%, čo predtým naozaj išlo do vzduchu. Ak sa chystáte kupovať nehnuteľnosť, mali by ste sa orientovať podľa triedy energetického certifikátu. Niekoľko praktických informácií na túto tému prinášame v nasledujúcom rozhovore. Najskôr veľmi stručne, aký je rozdiel medzi certifikátom a štítkom? Energetický štítok je v podstate výňatok z energetického certifikátu a je súčasťou každého energetického certifikátu. Pozor však pri objektoch, kde sídli orgán verejnej správy a jeho plocha je väčšia ako 500 štvorcov, je povinnosť vlastníka takéhoto objektu dať tento energetický štítok na miesto, aby bol prístupný verejnosti a tá si ho mohla pozrieť. Existuje centrálna evidencia energetických certifikátov? Áno, existuje na stránke www.inforec.sk. je zoznam certifikovaných budov a okrem odborne spôsobilých osôb, ktoré tam majú prístup a ktoré týmto systémom generujú im čísla certifikátov, tak majú možnosť sa do tohto systému pozrieť aj obyčajná verejnosť. Môžeme si niekde vybrať toho, kto nám energetický certifikát vykoná? Áno. Na stránke Komory stavebných inžinierov Slovenska www.sksi.sk je zoznam týchto osôb pre jednotlivé miesta spotreby. Čo všetko musíte urobiť predtým, ako certifikát vydáte? Ak sa dohodneme s klientom na cene a na termíne, vždy, ale opakujem, vždy vykonáme obhliadku objektu. Tieto zmeny, ktoré pri tej obhliadke zaznamenáme, potom do toho výpočtu zakomponujeme. Napríklad sa stáva, že pri obhliadke objektu nám vlastník tvrdí, že objekt ide zatepliť v krátkej dobe, čo určite aj spraví, ale my nemôžeme ten stav, ktorý on plánuje do toho nášho certifikátu, ktorý v tom reálnom čase robíme, zakomponovať. Čiže náš certifikát hovorí v tomto prípade o nezateplenom objekte. Koľko trvá vydanie certifikátu? Energetický certifikát pri jednoduchých stavbách typu rodinného domu bungalov vieme spraviť pri opakovaných projektoch od niekoľko hodín a pri zložitých objektoch, kde posudzujeme aj iné miesta spotreby, ako je vetranie a klimatizácia alebo elektroinštalácia a osvetlenie, to trvá aj niekoľko týždňov. Existuje nejaký cenník, podľa ktorého viem, koľko zaplatím za vypracovanie energetického certifikátu? Nie, neexistuje. Cena je vecou dohody medzi odborne spôsobilou osobou a vlastníkom alebo správcom, klientom, ktorý certifikát žiada. Jediné, čo spomína zákon, čo sa týka
peňazí sú pokuty, ktoré dostane vlastník alebo správca, ak nemá certifikát, a to je pri fyzických osobách 2000 a pri právnických až 5000 eur. Akú má vydaný štítok platnosť? Platnosť energetického certifikátu a s tým spojeného štítku je 10 rokov, ak sa neurobí významná obnova. Významná obnova je obnova, ak zmeníme alebo rekonštruujeme 25 z plochy objektu. To je buď z plášťa, strechy, alebo aj pri výmene okien, a tá plocha by predstavovala 25 plochy celého objektu. Vtedy certifikát pôvodný stráca platnosť a je potrebné vypracovať nový. Aký je postup vtedy, keď bytový dom alebo rodinný dom nespĺňa ani tie základné kritériá? Certifikácia na túto vec pamätá a každý certifikát má miesto, kde je odborne spôsobila osoba povinná uviesť opatrenia, ktoré je nutné vykonať tak, aby k tej zlepšeniu energetickej náročnosti toho objektu došlo. Na záver tohto energetického certifikátu sú potom jednotlivé tie opatrenia ščítané a je v percentách vyjadrená úspora, ktorú možno dosiahnuť jednotlivými tými opatreniami. A je tam uvedená trieda, nová trieda, ktorá by sa získala realizovaním týchto úprav. Máte svoje skúsenosti. Čo by ste nám povedali zo svojej praxe pri energetickej certifikácii? Napríklad sa mi stalo, že pri rozhovore s klientom, ktorý potreboval energetický certifikát ku kolaudácii rodinného domu, mi oznámil, že on obhliadku nepotrebuje, že má firmu, ktorá na základe vyplneného dotazníka vie urobiť certifikát aj na diaľku a dokonca sa s nimi dohodol aj na triede, ktorú tam chce mať uvedenú. To proste nejde ani komentovať. Je veľmi dôležité, aby v tejto činnosti zohrala úlohu kontrola. Až po tú najdôslednejšiu, a to je kontrola samotného objektu na mieste a porovnanie údajov z certifikátu s reálnym stavom. Tam určite, ja verím, že veľmi skoro príde k zreálneniu tejto činnosti v spojitosti aj s cenami, s kvalitou, a energetickému certifikátu sa dá vážnosť taká, akú má mať, a aby sa ten celý certifikačný systém neminul cieľu. Aj dnes sa rozlúčime tradičnou dobrou radou. Majte sa dobre a dovidenia pri sledovaní relácie Energetika o mesiac. Dovidenia. Dnes vám poradíme, prečo by vo výbave rodinného domu triedy A nemalo chýbať napríklad tepelné čerpadlo. Za výborný zdroj energie, naskôr to poviem tak, sa považujú tepelné čerpadlá, pretože na jednej strane sú zdrojom tepla, v reverznom chode môžu byť aj zdrojom chladu pre prípadné chladiace systémy pre letné obdobie. Súčasne, čo je veľmi podstatné, na tej primárnej strane sa používa ako zdroj energia prostredia. Môže to byť voda, môže to byť pôda, môže to byť vzduch. Tá efektívnosť prevádzky tepelného čerpadla má taký v priemere faktor okolo 1:4, čiže ako keby z jedného jednotky dodanej energie vieme vyrobiť 4 ďalšie. No a čo je veľmi dobré, to tepelné čerpadlo v takom štandardnom dome, povedzme, môže vyrábať aj teplo na vykurovanie, aj pre prípravu teplej vody.